Je štvrtok 20. júl, pripravené sú najnovšie správy. Veľká búrka so silným vetrom včera večer zachvátila väčšiu časť Srbska. Silný nárazový vietor lámal stromy a odnášal strechy. Príslušníci sektoru pre mimoriadne situácie vyšli do terénu 201 krát. Angažovaných bolo vyše 500 hasičov a 203 vozidiel. Museli evakuovať 40 osôb a niektorí boli aj zranení. Ako vyhlásil službu konajúci chirurg nemocnice VMA v Belehrade, doktor Ivan Marianovič, so zraneniami prišlo vyše 40 ľudí a 5 z nich boli hospitalizovaní. Mimoriadna situácia bola vyhlásená vo viacerých mestách, aj v Sriemskej Mitrovici, Šíde a Rume. Ničivá búrka sa prehnala aj cez Starú Pazovu pred 8 hodinou večer. Vietor dosahoval rýchlosť až 80 km za hodinu. Aj v staropazovskej obci sa lámali stromy a rúcali strechy. Poškodené boli viaceré budovy, ploty, autá, dopravné značky a informačné tabule. V centre Starej Pazove spadla strecha z budovy vedľa hlavnej križovatky. Veža na kostole svätého Nikolaja vo Vojke bola nakrivená. Niečo podobné sa tu stalo aj v roku 1994. Vietor poškodil aj elektrickú sieť, mnohé domácnosti ostali bez elektriny, niektorí sú bez elektriny doteraz. Do terénu vyšiel aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič, aby videl, aké škody boli spôsobené. Do práce na odstraňovaní následkov, ktoré narobil vietor, sa okamžite dali zamestnanci verejnokomunálneho podniku Čistoťa a vodovoda kanalizácia, ako aj príslušníci polície a hasičskej služby. Dnes sa celý deň v Starej Pazove usilovne pracovalo na odstraňovaní neporiadku. Vyzývame občanov, aby boli na uliciach opatrní, pretože napriek snahe všetkých ešte stále sa na odstraňovaní konárov, stromov a škridiel pracuje. Podľa informácií z Domu zdravia Stará Pazova, po včerajšej silnej búrke bolo na jednotke rýchlej zdravotnej pomoci ošetrených 10 pacientov s ľahšími zraneniami a v Novej Pazove 14 pacientov. Išlo napríklad o úraz hlavy následkom pádu škridly zo strechy, dvom ľuďom brána, keď ju zatvárali, priškripla prsty a rozbité sklo na okne auta zranilo bábetko v Starej Pazove. Našťastie väčšie zranenia neboli evidované. Čo sa týka poľnohospodárstva, po búrke, po prvých obchádzkach polí, väčšia škoda nebola spôsobená a to vďaka tomu, že nepadali krúpy. Najviac škody je na solnečnici, ktorá má slabšiu byľ. Na niektorých miestach je povaľaná kukurica a soja. To sú prvé odhady škôd, ktoré zverejnil Delta Agrar. Nebezpečné vyčíňanie počasia prebudilo v staropazovčanoch empatiu. Takmer vo všetkých uliciach došlo k menším či väčším škodám. Ľudia vyšli pred svoje domy a navzájom si pomáhajú pri odstraňovaní škôd. Od raných hodín vo viacerých internetových skupinách obiehajú inzeráty podobného obsahu, či má niekto na predaj škridly kaniža, kikinda, bečejac, či niekto vie o voľnom majstrovi, aby prišiel pomôcť. Empatia je silnejšia, než bol ničivý vietor a preto niektorí škridly ponúkajú zdarma tým, ktorí to naozaj potrebujú. Niektorí zdarma ponúkajú svoju fyzickú pomoc, iní požičiavajú špeciálne montážne rebríky. Prejdeme aj na agentúrne správy. Prezident Aleksandar Vučić je veľmi znepokojený kvôli poslednému vývoju na Kosove a Metochii, a to nielen na severe krajiny, kde je zatýkané a prenasledované srbské obyvateľstvo. Povedal to po stretnutí s generálnym riaditeľom NATO Jensom Stoltenbergom. Vučić žiada, aby sa aj medzinárodné spolky snažili zabezpečiť bezpečnosť Srbov na Kosove, aj keď každá strana má na túto situáciu svoj pohľad. Žiada NATO a KFOR, aby vykonávali svoju úlohu v súlade s rezolúciou 1244 Bezpečnostnej rady OSN a chartou OSN. Je presvedčený, že aktuálny stav na Kosove je dôsledkom nezodpovedného prístupu prištinskej strany. Vučić dnes za zatvorenými dverami rokoval s Miloradom Dodikom z Republiky Srbskej a s hlavou Srbskej pravoslávnej cirkvi patriarchom Porfiriem. Analyzovali situáciu v regióne, hovorili o všetkých kľúčových národných otázkach a dohodli sa, aby sa čím skôr zorganizovalo stretnutie všetkých štátnych orgánov našej krajiny a Republiky Srbskej.
Udelením subvencií ako opatreniami populačnej podpory pomôžeme 207 rodinám, vyhlásil dnes podpredseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič pri príležitosti odovzdávania zmluv vojvodinským rodinám s troma alebo štyrmi deťmi, ktorým udelili nenávratné prostriedky na riešenie bytovej otázky alebo zlepšenia podmienok bývania. Podľa slov pokrajinského premiéra, naša krajina už urobila prvé kroky, aby zastavila negatívnu natalitu, pričom Vojvodina je prvá, ktorá začala uplatňovať takéto opatrenie. Tieto podnetné demografické opatrenia majú za cieľ riešiť problém nízkej natality v krajine, čo je jednou z najväčších úloh štátu. Mirovič uviedol, že od roku 2018, keď sa začala podporovať politika zvýšenia natality, Vojvodina vyčlenila 1 055 000 000 dinárov na pomoc 904 rodinám. Tohto roku 207 rodín s väčším počtom detí dostalo celkovo 250 000 000 dinárov. Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova vypísala verejnú výzvu na podávanie žiadosti na udelenie bezplatných detských autosedačiek pre deti, ktoré sa narodili v čase od 1. októbra 2022 do konca marca 2023. Vyzývajú sa všetci rodičia, ktorých deti sa narodili v tomto termíne, ak majú záujem o autosedačku zadarmo, aby podali žiadosť, potrebné je priniesť údaje odčítané z občianskeho preukazu alebo potvrdenie o bydlisku a fotokópiu rodného listu dieťaťa. Všetky potrebné informácie sú uvedené na oficiálnej webovej stránke obce Stará Pazova. Meteorológovia na piatok ohlasujú polooblačné počasie s teplotami od 19 do 35 stupňov. Najviac oblakov by malo byť popoludní, bude sucho a čo sa týka sily vetra, zafúka slabo len okolo 5 až 7 km za hodinu a to z premenlivých smerov. A ešte meninová bodka na záver. Vo Vojvodine meniny dnes oslavuje Eliáš, zajtra sú to dámy Antónia a Tina. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.